S mikrofónom TV Centrum sme sa vybrali po stopách druhej svetovej vojny. To nás zaviedlo tu do poľského mesta Novosielce, kde sa nachádza pomník a hrob vojakov 2. Československej paradesantnej brigády. Rakúsko-uhorskej monarchie. Tak vtedy do 39. roku sme boli ako spoločný štát, potom Hitler okupoval Československo, vytvoril sa protektorát Čiech a Moravy a zo slovenského štátu sa vytvorila ako Slovenská republika, nie zo slovenského územia, Slovenská republika sa vytvorila. No a títo slovenskí vojaci sa ináč zúčastnili bojov proti Sovietskému zväzu. A až keď sa vracali naspäť, áno, to už sa zúčastnili zase v Československej jednotke, ktorá sa zúčastnila tej karpatsko-dukelskej operácie. So finally in 1990 I did come, but it wasn't until I met Dr. Rodark that we actually found where my father was. Także w 90 roku przyjechał, ale wciąż ta mapa była bardzo zagadkowa, trudno było cokolwiek z niej odczytać i dopiero jak spotkał doktora Rodaka, dopiero razem, wspólnie właśnie on go poprowadził. And Dr. Rodak was instrumental. He was the person who organized the memorial for me in Płaskowice. He did all the work and made sure that it was there for the 50th anniversary of my father's death. Także dr Rodak przygotował ten pomnik, całą organizację budowy tego pomnika w Płaskowiczach i wszystko on przygotował, żeby było gotowe na 50. rocznicę. So for 20 years we've been friends. Także przez 20 lat są przyjaciółmi. Tajnie przez granicą. 20 jest now, 20 lat teraz. 20 lat teraz. Tak, Yeah. Tak, neviem, či ste všetko pochopili, čo pani Barbara ako tlmočila, čo pán František ako hovoril, že on mal proste, keď už bol dospelý, začal pátrať po otcovi, no a matka mu ukázala ten náčrtok, ten plán, kde je jeho otec pochovaný. A ten plán, ten náčrtok to urobili títo jeho spolubojovníci. A takže sa zachoval. No a on už, keď už bol dospelý, tak začal potom pátrať. Ale on tu za bývalého režimu, za socializmu nikdy sa nemohol dostať, lebo on bol príslušník britskej armády. On ináč je v hodnosti britskej armáde kapitán. Major. Major? Vidíte, pardon. Major. Takže samozrejme, že viete, že vtedy počas tej železnej opony, že sa tu nemohol dostať, takže nemohol navštíviť až potom v 90. roku, keď sme sa skontaktovali, tak sme prišli a proste sa toto vysvetlila celková táto história.